Mládež ulice je občianske združenie, ktoré sa venuje práci na sídliskách, na uliciach a v komunitách. A konkrétne sa venujeme práci s deťmi a mládežou. A robíme to vo forme nízkoprahového programu a terénnej sociálnej práce. Bola pre mňa vždy značka kvality. Mládež ulice vo svojej práci sa zameriava na také 4 hlavné oblasti. A tie znejú, že vnímame jedinečnosť, sprevádzame životom, pomáhame rásť a podporujeme zmeny. Pri našej práci s deťmi a mladými stále máme na pamäti, že je pre nás dôležité budovať vzťah, že si uvedomujeme, že aj v procese dospievania, formovania osobnosti mladý človek potrebuje pri sebe nejaký pozitívny vzor, potrebuje, aby bol podporovaný, aby bol prijatý, vypočutý, aby sa hľadelo na to, aké má názory a aké má nápady. A my im chceme dať tú podporu, aby mali pocit, že som vypočutý a môžem robiť to, čo ma baví, aby som sa rozvíjal a keď budem dospelý človek, tak to budem vedieť zúžitkovať. Takže taká tá participácia v rozvoji zdravého mladého človeka je pre nás kľúčová v našej práci. Máme dobrovoľnícky tím, ktorý s nami pracovníkmi chodí do terénu, venuje sa vlastne deťom a mladým. Zväčša sú to mladí ľudia, ktorí študujú alebo majú vyštudovanú nejakú pomáhajúcu profesiu, napríklad psychológiu, sociálnu prácu, pedagogiku a podobne. A tým našim cieľom aj pri tej práci s tými dobrovoľníkmi je im odovzdať takú pozitívnu skúsenosť, byť súčasťou niečoho dobrého. Zároveň nechceme, aby naši dobrovoľníci prichádzali do terénu za deckami iba s pocitom, že chcem byť prospešný alebo chcem robiť niečo dobré pre druhého, ale chceme, aby aj oni mali v tom svoj vlastný cieľ, aby oni sa rozvíjali, aby sa naučili niečo nové, aby podporili svoju profesionalitu, ak sa teda budú chcieť aj v budúcnosti venovať napríklad sociálnej práci a aby získali zručnosti pre nich samých potrebné, napríklad ako komunikovať, ako počúvať druhého človeka, ako odovzdávať podporu, ako byť súčasťou nejakej komunity a pomáhať ju rozvíjať. Voľnočasovky, doučovanie, predškolská príprava, nejaké preventívne programy, rozvojové programy, organizujeme komunitné akcie a toto sú akoby tie nástroje, ktoré používame, ale všetky sú vlastne spojené tým, že nám slúžia na to, aby sme budovali vzťah s tým človekom, aby prišiel, keď bude mať nejaký problém napríklad, alebo ho niečo bude trápiť, alebo bude stať pred nejakou životnou dilemou, alebo aj vtedy, keď sa vlastne sám rozvíja. Aby k nám mal dôveru, aby sme tu proste pre ňoho boli. Vie, že tu na to nie je sám. Sú takí otvorení. Napríklad výhodné je to, že si môžeme týkať, že proste máme taký bližší vzťah, nie taký k tým výkaním a vlastne také dobré vzťahy si vlastne máme. Tak sme sa už zblížili, že proste sme že iba ako dospelí a deti, ale sme takí kamaráti v podstate. Keby sme nerobili našu prácu na uliciach a na sídliskách, tak si myslím, že by to mohlo vyústiť do toho, že by ich tá ulica dosť ohrozovala a zároveň by ohrozovali ulicu aj oni. Tak buď by som vlastne bola doma a učila sa väčšinu času, alebo by som chodila s kamarátmi v Račivon. V tom vnímam zmysel našej práce, že dávame priestor a dávame alternatívu, ako vyrásť pohodového človeka, ktorý rozvíja komunitu, ktorému záleží na tom, ako to okolo mňa vyzerá a ktorému záleží na tom, aký som človek. Podľa mňa Mládež ulice vlastne tak spojila ten Rendez, že vlastne všetky tie deti z Rendezu, ktoré som poznala ako ľudí, ale neboli sme nejakí kamaráti a sme sa tak spoznali lepšie, vlastne teraz sa už kamarátime ako aj viacej, že aj v súkromí, že nie iba keď je vlastne vonku tá mládež. Fungujeme v prírodzenom prostredí detiek a mladých ľudí na uliciach, kde by sa oni zdržiavali alebo trávili svoj voľný čas aj za okolnosti, kedy by sme tam neboli. Fungujeme na základe nízkoprahových princípov, že naozaj s tými mladými diskutujeme
o ich názoroch a neodmietame ich, že skôr sa proste snažíme na to pozerať z viacerých uhlov pohľadu, že naše služby sú anonymné, sú veľmi dostupné, že môžu naozaj tí mladí prísť kedykoľvek, keď sme tam, aj odísť môžu kedykoľvek, keď sme tam, byť participatívni, zodpovednosť, nejaká súdržnosť, určite kritické myslenie, aby mladí vedeli, ako budovať vzťahy s inými ľuďmi a vedeli si vybrať to, čo je dobre pre ich život. Si myslím, že mladí ľudia častokrát vedia najlepšie, čo potrebujú a my zase častokrát zabúdame na to sa ich pýtať. Je veľmi dôležité počúvať potreby mladých ľudí a aj hľadať s nimi spoločne tie riešenia. Takže aj v tých verejných politikách si myslím, že by sme mali počúvať hlas mladých.